아까 카프카 잡아 코바치 토포렉 토포렉 마르틴 Pantierikova, Černá, Černá Dana, Slabáková, Kojnovská, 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 Novická, Radzievinská. Štantner. Ja. Však ja som tak hlouci urobil ten okruh, ten appendix s tým okruhom. 3. To sa dá volať aj na druhu. Pripravte sa. Čiute a Auguste Kvederajte. Na predpokladu Jakub Bartovský na čele Tomáko očaká do cieľa ešte 6 celých okruhov. Klub Kresťanko na druhej pozícii. Divý Matej Piták o 2 roky mladší pretekár z Českej republiky. Jakub Bartovský a Filip Kresťanko skúsení pretekári. Kubo Bátovský na majstrovstvách Slovenska dorastu v Lani získal striebornú medailu za pretekárom z Martina Mašom Mencelom. 15 minút 37 sekúnd bol jeho výsledný čas na trojke, ktorý bral striebro. Isto strieborný bol aj na majstrovstvách Slovenska staršieho žiactva opäť za Mašom Mencelom. Jakub Bátovský nás reprezentoval aj na štátnom stretnutí do 16 rokov v slovenskom Ptuji, kde zvíťazil za 13.59, tento raz predstihol Tomáša Mencela. Ale v roku 2019 za dvojku za 9.39, na týto stoliku za 9.05. Jakob, komm, schau mir doch! Yeah!
Milan, vydrž, vydrž. Práve lídrom je Andráš Kováč, ktorý je za trojicou najrychlejších starších žiakov. Bol druhou vecou a prvnou cekára bude ešte Umbert. A na čele poradia starších žiakov Miriana Hasan. A to na trojčovú skupinku, kde je chýba ani Ivana Bugová. Na poštová, kde je starších žiakov, na čele. Veteránkami taktiež osmička Mirka Mladinová, Alexandra Vlasilková, Černá, Henka Slováková, Zohana Vojnovská, Emelia Novitka, Mišula Radzielnická a Monika Švancner. Na vlastenskom šampionáte 15.37 ale predovšetkým na medzištátnom a svrknutí v slovenskom prvý dosiahol čas 13.59, tak budeme. Výbory starších žiakov, nasledovaný Matiaľ Pitákom. Matiaľ sa tu vidí po takú pozíciu, takto už 3 okruhy do cieľa. Toto pretoká, to je to lepšie, takže sa presadiť aj medzi starších žiakmi. Zatiaľ užíva svoju moci po takú pozíciu. 4 okruhy. Poď ešte. Momentálne na okruhu. Hore hlavu Filipa, poď. Sú najrýchlejší. Matej Piták stále na tretej pozícii. Prvá trojka v rámci starších žiakov je vyprofilovaná z konfliktného dôvodu. Niečo dramatickejší súboj v kategórii starších žiačok. Či už je to Miriam Hasan, Andela Piterová, Viviana Jančová, Nina Poštová. Alexandra Špendlová, stále tieto pretekárky môžu pomýšľať nielen na stupne pre najlepších, ale aj na celkové víťazstvo. Táto skupinka podržala pokope od štartu. Všetko doťahala Miriam Hasan. Dobre, to poď. Jana Dudová teraz prebrala iniciatívu a je na čele pred Adelou Piterovou. Zrake Miriam Hasan sa stiahla z líderskej pozície. Začína sa nám profilovať prvá trojica aj v kategórii starších žiačok. Určite do toho bude chcieť ešte prehovoriť Viviana Jančová, ktorá je zatiaľ na štvrtej pozícii. Viviana tam je nezvolnila a potom zanadudovala na kopla motory, ktorý okruhý pred cieľom zvýšila tempo. Zvolva následok prvý šanie vedúcej trojice. Viviana tam na poď. Adolou Piterovou a Ivanou Dudovou a vysledovať súboj. Víťazstvo v dnešných pretekoch nasledujú ho aj rozhodcovia. Dneska novinka v rámci Slovenska. Rozhodovanie sa vedľa aplikáciu rozhodcovia. Sú vybavení mobilnými telefónmi a aplikáciou, na ktorej môžu zaznamenávať. Ďalšou zaujímavosťou dnešného dňa je aj start Eduarda Straku, pretekár dubnického Spartaka. Dnes 60. rokom a také jubilom, presne pred 60. rokmi absolvoval svoje prvé preteky. No Eduard Straka
No a pomaličky nám začne vrcholiť trojka ako prvých, ktorý tam je v celi starších žiakov. Povolaní, čo pravdepodobnosťou zvýťazí Jakub Bartovský, tak to je na pod, pod, kde si to? Tak to je za minút. Kategórii no a prvý, kto bude počuť, zvolený do záverečného okruhu bude Jakub Bartovský. Ešte raz pripomínam, ten jeho čas zo slovenského okruhu 13.59, tam potvoril 14 minútovú hranicu. Momentálne sme takmer na úrovni 12 minút, ale ak to Kubo nakopne v záverečnom okruhu, do ktorého mu práve teraz zvonia, mohol by tento čas atakovať, je to určite v jeho silách, záverečných 450 metrov. Veľký potles pre Matia Pitáka, o 2 roky mladší pretekár ako dvaja borci pred ním a drží výbornú tretiu pozíciu a tiež uvidíme do záverečného okruhu. Na to vyzerá medzi staršími žiačkami, on prebrala líderskú pozíciu a Bela Piterová v tesnom kontakte, vedúca dvojica kategórii starších žiačok. No je to tak, ktorá by bola potom ako prvekola udávala tempo Miriam Hassan zrychlila, ukázala sa zbaviť pretikáčky Viktorci, sportiška Hungary a Ivana Dugová je pri zvolnení do záverečného okruhu líderkou takže starší žiačok a Ivana Piterová v častom kontakte je pretikáčko udávala tempo našek. Nika, prichádzajte sa. Začal pri zvonení záverečného okruhu. Tretia pozícia. Číslo 3. No, veľký potles pre Jakuba Bartovského, ktorý už mierí do cieľa. A tak 14 minútovej hranice mu vyšiel, tento raz 13.53. Ešte o 6 sekúnd rýchlejšie ako v slovenskom ktorý a vytiazko. Mám si už 4. ročníka. Veľkého mítingu. Druhá pozícia. Jurij Kresťanko. Zjemne nad 14-metrovou hranicou. Na to tretie miesto ide stupca Českej republiky. Matej Pita, takže toto poradie, ktoré chalani kopírovali prakticky od štartu do cieľa. Matej Pita za veľký potles. Potokár z rokom narodenia 2007. V tejto chvíli potvrdená tretia pozícia. Ďakujem. Tu ideš? Na aerolinke už vidíme, že Ivana Dudová sa dokázala odpútať od Adely Piterovej. Potom ako sme videli slovenské víťazstvo kategórii starších žiakov v hraní Jakuba Bartovského. Vyzerá, že premiesto a víťazstvo zostane na Slovensku aj v kategórii starších žiačok. Skúsená pretekárka atletického klubu ZTS Martin. A taktiež má strieborná medaľa za rozhodnutosti Slovenska dorastu. Isto strieborná medzi dorastienkami aj pod horým nebom. A veľký potlesk pre Ivanu Dudovú, ktorá v tejto chvíli ide do cieľa a vyťazí medzi staršími žiačkami. Čas je 15 minút a 30 sekúnd, takže po 7 kole dokázala striasť Adelu Piterovú. Na tejto chvíli čas je 15.40. Na druhej pozícii tiež cieľi. No a uvidíme, či Miriam Hassan si postráži. Zdravím za výstupy, ale vyzerá, že áno. Ukázala sa ešte mobilizovať záverečnú úplne zemrejdarenko. No a maďarská pretekárka sa bude tešiť z tretej pozície v rámci dnešných pretekov. Takže v tejto chvíli máme skompletizované trio najlepších. Aj medzi staršími žiakmi a žiačkami. Aký slabý si ho, Martina. Môžeme konštatovať, že sme svedkami lepších časov, ako to bolo v lani. Samozrejme v lani. No, v rámci tohto meetingu staršie žiactvo nemalo distanciu 3 km. Na cieľi už aj
aj Diana Jančová na 4. pozícii. No medzi veteránmi už celú pásku videl aj Ondrej Malík, taktiež dlhoročný skúsený bývalý reprezentant pretekár miestneho Borský Mikuláš. Nina Poštová a 5. pozícia. Čas na úrovni 16 minút. Cieľne taktiež Ima Čarnajová, pretekárka zo Žiaru nad Hronom. Dobre, ostreli 6. pozícia. No, pomaličky do cieľa budeme vieriť aj pretekári, ktorí sa umiestnili ešte v prvej desiatke. No a samozrejme, veteráni ešte bojujú o čelné pozície, tak je to aj podaní Alenky Slabákovej, ktorá v tejto chvíli dokončila svoju dnešnú trojku. Budeme mať skompletizovanú aj kategóriu veteránov a staršieho žiactva. 11. hodina 15. minúte, zhruba o 13 minút, možno v 11. hodine až 40. minúte prídu k slovu mladší žiaci, teda pretekári z rokov narodenia 2007-2008, ktorí si zmerajú síly v rámci 1 km. A to sú pristávky 1 km. Pristávky aj to najmladšie žiactvo. Na štarte o 12. dní a 5. minúte. Prípravka má štart o 12.30. Taký je pripravený jeden okruh na 500 metrov o 13. hodine na osvanie a dekorovanie. A samozrejme pripomíname pre tých, čo sú súťažili, alebo ktorí sú momentálne divákmi, stále majú možnosť za hlavným pódium na občerstvenie relácia Eriky Karovej a mesto Banská Bystrica. A takisto poďakovaní aj pre ďalších partnerov Slovenská asociácia olympionikov, sporty a intersport, Marksnou Donovali, Sport a Hotel Donovali, McDonald's, Slovenská rodná sporiteľňa, Prvoslovenský atletický zväz, Rozvoľia DN, DNB Sáčku, obec Slovenská Ľupča, no a takisto ďakovania aj mediálnym partnerom Priekopník, BB Online, Bystricoviny, Športlandia a Bystrica City. Môj tréner prvý, môj objaviteľ. Bez neho by som chodil z krčmi do krčmi.
Pozrieť Hazana. Dobrý brankár, tak. Brankár Hazana. Ale raz som si prísal. Na treťom mieste je ešte len mladší žiak, predikár Českej republiky, Matej Piták. V pozíciách pretekári BCF Dukla Banská Bystrica. Na druhý stupienok mal vystúpiť Filip Kresťanko. Ten už odišiel, takže prevezme cenu niekto z klubu. No a víťazný čas 13 minút 56 sekúnd dosiahol jeho oddielový kolega Jakub Bátovský. Tretie miesto pretekárka Miškolci, športy škola Hungary Miriam Hasan. Opäť sme videli aj v tejto kategórii tesný súboj. Medzi prvým a druhým miestom rozdiel iba 10 sekúnd. Nakoniec sa s druhým miestom musí v čase 15 minút 43 sekúnd uspokojiť pretekárka z Českej republiky Adela Piterová. O 10 sekúnd lepší čas, 15 minút 33 sekúnd dosiahla. Z víťazstva sa teší pretekárka atletického klubu ZTS Martin, Ivana Dudová. Presunieme sa do kategórie veteránov, kde si tretie miesto časom 16 minút 41 sekúnd vybojoval pretekár miestny Eškaborský Mikuláš Ondrej Malík. Čas 15 minút 27 sekúnd dosiahol pretekár Budapešti Honved a z druhého miesta sa teší Andráš Kovač. No a dnes najrýchlejší v rámci 3-kilometrového preteku veteránov. Čas 15 minút 11 sekúnd pretekár BCF Dukla Banská Bystrica Peter Zámečník. Ešte pripravené aj 3 najlepšie veteránky. Taktiež ukázali svoju rýchlosť na 3 km. No a tretie miesto si vybojovala pretekárka Monika Švancer. Pestré stupne pre víťazov na druhom mieste doplní česká pretekárka z AC Moravská Slavia Brno Lenka Slabáková. No a víťazný výkon 16 minút 44 sekúnd dosiahla pretekárka atletického klubu Bojničky Alexandra Pastieriková.